A ženy, už mám tých kecov plné zuby. Ja som sa zúčastňoval všelijakých možných protestov, behal som s európskou vlajkou, behal som so slovenskou vlajkou, behal som s americkou vlajkou, šíril som hodnoty, bojoval som proti zlu, proti komunizmu, proti fašizmu, chodil som k frontu, ukazoval som ľuďom pravdu, vysvetľujem to ľuďom. No, pre mňa nemám z toho nič. Dobre. Čo mám z toho? Komunizmus, fašizmus sa šíri ďalej a prozápadné strany alebo proeurópske strany zlyhávajú, striedajú si medzi sebou stoličky a boja sa o svoje miesto a podľa môjho názoru už im stačí, aby sedeli v opozícii a brali plat. Podľa môjho názoru niektorí poslanci ani nič iné nevedia robiť, len tam dvíhať, stlačať gombiky, buď áno, alebo nie. Je im absolútne všetko jedno. Mňa už tá hra s vámi, politickými stranami, prestáva baviť. Zase sa idú organizovať nejaké pochody ruské za mier a neviem čo. Možno sa ich zúčastním, pozriem sa, ale z vás robia šaškov hlavne politické strany. Teraz ja vám presne poviem, ako to funguje v slovenskej politike. Ja keď počujem, Juraj, pridaj sa, choď, vyber si straničku, choď tam. A čo ja mám z toho, že ja si beriem straničku a niekde pôjdem? Čo ja mám z toho, keď mňa nedajú do popredia? Čo ja mám z toho, keď ja som z východného Slovenska, dajú vám len do ruky letáky a choď roznášať a budete posúvať nejakých niktošov cez rodinné známosti alebo cez peniaze, ktorí sú v prvej desiatke, že by sedeli v parlamente. Pre takýchto niktošov ja mám robiť. Preto vyzerá ten parlament, ako vyzerá, že je tam 70% neschopákov, čo nevedia otvoriť ani zobák, ale sedia tam a stlačajú áno, nie, ako blbečkovia. Vážení, okamžite, ako pôjdete do politickej strany, vy ste skončil ako aktivista, ako občiansky aktivista. Automaticky budete držať zobák a musíte byť ticho a počúvať samé príkazy. Tam demokracia končí. Ja teraz nehovorím o tej politickej strane, za ktorú som kandidoval. Pozor, to bolo narýchlo urobené a ja im doteraz na to ďakujem. Hovorím o iných stranách, kedy som kde fungoval. A som si istý, že takto to funguje v každej strane. Všetky politické strany fungujú ako SROčky a ide im len o peniaze. O nič iné im nejde. Preto ja do žiadnej politickej strany teraz nejdem, lebo chcem byť sám sebou, nemôžem na to pozerať, ako sa len kradnú voličov a nejde im o vás, občanov. Ani vláde, ani opozície, nikomu nejde o vás. Nikto vám nepomôže, kým budú zlý politický systém a strany budú fungovať ako SROčky. Pomôžete si v živote len sami. Teraz, čo vám hovorím, možno som si podkopal už vojnovú sekeru a už som to povedal raz, možno nikto nikdy v živote ma na kandidátku nenapíše. Ja to poviem na chrapúňa. A nech sa na mňa hnevajú všetci. Ja keď nebudem minimálne v silnej strane v prvej 40-ke a v slabej strane, čo má preferencie okolo 5-6% v prvej desiatke, ja do žiadnej strany nevstúpim a budem radšej sám sebou, hoci nikdy nebudem sedieť v poslaneckých hlaviciach. Prečo? Ja vám poviem prečo. Lebo ja na takýchto niktošov, čo nič nerobia, nebudem ich posúvať do parlamentu. Oni chcú byť zvolení, oni sú v prvej desiatke, oni nech makajú, oni nech sa natáčajú, oni nech rokujú, oni nech dačo robia pre ľudí, oni nech bojujú so zlom, nie my aktivisti. Taký je môj názor na to. A keď sa ma pýtate, alebo vlastne vy sa pýtate, ako poraziť Fica, tak ja vám poviem ako. Ja vám to jednoducho poviem. V prvom rade prestať vyslovať jeho meno. Zapnem internet, Fico, zapnem si noviny čítam, Fico, zapnem sociálne siete, Fico. Však vy sami mu robíte reklamu. Prestaňte s tým pre Boha živého. Robte svoje názory, ale nespomínajte vždy len jeho meno. Tým pádom celé východné Slovensko, celé je stredné Slovensko, Orava, všetci ho zvolia a vy pôjdete kde? Do čerta a zase budú vládnuť oni. Ja to poviem tiež na rovinu. Túto vládu porazia len ľudia z regiónov, z východného Slovenska, zo severného Slovenska. Len títo ľudia dajú dole túto vládu. Môžem sa na mňa hnevať v Bratislave teraz ako chcú, ja proti vám nič nemám, ja Bratislavu mám ozaj rád. Ale nikto z Bratislavy túto vládu nedá dole. Nikto a žiadna strana, ktorá bude mať na kandidátke v prvej desiatke 9
z Bratislavy. Zapamätajte si moje slovo. Túto vládu dajú dole len východniari a ľudia z regiónov. Silní ľudia, nebojacní ľudia, ktorí vedia rozprávať a ktorí sú takí trošku aj ľudovejší. Vy s tými tabuľkami sa tam môžete v Bratislave aj vo vláde, odborníci, čo tam sedíte vlastne v opozícii. Prepáčte, že vám to už tak hovorím, lebo pozriem si kandidátku strany PS, pozriem si kandidátku strany SAS, pozrel som si kandidátku ktorejkoľvek strany. Prvá dáciatka, skoro všetko top Bratislava. A preto vy prehrávate voľby. Už som hulvát, áno, úprimný, hovorím to priamo. Keď chcete poroziť tú vládu, vážení, máte dať na kandidátku ľudí z regiónov. Dovidenia.